pohodlnosť. Čo viac chcieť? Vyhýbať sa bolesti, žiť v dennej rutine a prežívať. Niekomu to vyhovuje, ale ruku na srdce. Chceš to aj ty? Pretože práve to, ako sa pozeráš na svoj život, ovplyvňuje tvoje správanie, činy a aj to, či sa dokážeš pohnúť z miesta vpred. Ak človek uviazne v začarovanom kruhu nezdravých zvykov a vzťahov, začína začiatok konca. Ostáva paralizovaný na mieste len preto, aby si zaručil dočasný komfort. Neostávajme v niečom nefunkčnom len preto, že je to pre nás teraz pohodlné. Prijímajme radšej výzvy a pracujme na plnení snov, ktoré pre nás pripravil do nášho vienka Boh. Nie snov, ktoré sa nám snaží vnútiť niekto iný. Aj keď nám to možno teraz nedáva veľký zmysel. No ak začneme robiť veci inak ako doteraz a dáme do toho maximum, vyplatí sa nám to. Skôr či neskôr. Len je potrebné vytrvať a stále na sebe pracovať. Budeme to my, náš originál. Potom môžeme pozerať na seba s čistým štítom a hrdosťou v srdci. Nebojme sa momentálnej bolesti. Má nás posilniť, niečo naučiť. Nezaháňajme ju alkoholom, drogami, neverou, gamblerstvom alebo akýmikoľvek závislosťami. Pozerajme sa aj do budúcnosti, ale nie so strachom, ale s odvahou. Ak chceme dosiahnuť v živote niečo viac, mali by sme zmeniť to, čo sme robili doteraz. Mali by sme byť ochotní riskovať a prekročiť svoju zónu komfortu. Pretože len za jej hranicami sa dejú skutočné zázraky. Využijeme každú šancu a príležitosť, ktorá nám príde do cesty. Pretože už sa nikdy nemusí zopakovať. Verme a robme kroky pre zlepšenie nášho života. Aj keď nebudeme vždy vidieť slnko a cítiť teplo, aj keď to bude niekedy tak veľmi bolieť, aj keď raz budeme hore a raz dolu. Každý náš pohyb je totiž energia, ktorú keď rozprúdime, začneme si priťahovať do života viac vecí a ľudí, po ktorých túžime. A práve to je kľúč k úspechu, k šťastnému životu a nachádzaniu vnútornej harmónie. Verme, konajme, radujme sa a očakávajme zázraky. Pretože celý náš život je zázrak. A aký zázrak si naposledy vo svojom živote zažil